No, máme čas 6 hodín 37 minút. Myslím si, že čas veľmi dobrý. Stále som v chladku, v tieni. Tuto na tejto skale musí byť brutálne teplo už, keď sa tam ubralo slnko. A toto pred nami je už vrchol Hochschwab. Neviem výškových, koľko môžem byť pod ním, ale odtiaľ toto teraz začne byť docela zaujímavé. Tento chodník, takýto pekný lopuchovo-trávnato skalnatý, sa za chvíľu zmení na skalnatý a potom by mali byť rebríky, lana a kadečo také kovové. A vôbec netuším, kade sa tam ide hore. Ale to bude asi taká najzaujímavejšia časť dnešnej túry. Zrovna tie exponované úseky. Ja fakt neviem, už to vidím, že sa natočím s tou kamerou. Natočím sa takto. A tu je táto veľká skala, čo som predtým hovoril, že tam musí byť dosť teplo, tak napravo v tom žliapku je vidieť rebrík a tady niekde je chodník. Takže toto bude také brutálne dobré. Už sa teším na to. No a tam je niekde vrchol Hochschwabu henta. Takže takáto pekná scenéria sa mi tu otvorila a ja sa vlastne otočím. Čiže som to povedal dokopy dve slova jedným slovom. Že takáto pekná scenéria sa mi tu otočila. No, to je jak Tatar, keby hovoril. Nevadí. Hlavne, že mi to šlape. Idem, fičím. Ozveme sa neskôr.